Estónske námorné a vzdušné sily prenasledovali a pokúsili sa nalodiť na ropný tanker, o ktorom sa predpokladalo, že je súčasťou ruskej tieňovej flotily, ale tanker sa bránil. Tanker s názvom Jaguar bol zahalený pod gabonskou vlajkou, ale Británia ho v piatok schválila a obvinila ho z toho, že je ruskou pešiakovou lodenicou. Lietadlá NATO, vrátane poľských MiG-29, boli vyslané do vzduchu, keď plavidlo odmietlo spolupracovať. V reakcii na to Rusko vyslalo do vzduchu stíhačku Sú-35, ktorá údajne narušila estónsky vzdušný priestor, keď vtúla, aby kryla utekajúci Jaguar. K tejto veľkolepej zrážke došlo pred kritickými priamymi rokovaniami medzi Ruskom a Ukrajinou, kde Vladimír Putin odmietol Zelenského výzvu stretnúť sa s ním osobne. Na dramatických záberoch je vidieť poľské lietadlo NATO, ako sleduje ruský Sú-35 v súboji nad Fínskym zálivom, časťou Baltského mora. Ruský hlas na mostíku tankera provokoval Estóncov a nazval ich klaunmi, keď sa pokúsili nalodiť, ale nepodarilo sa im to. Tanker nakoniec zakotvil nedaleko ostrova Gotland, kontrolovaného Ruskom, vo východnej časti Baltského mora. Zábery ukazujú veľkú drámu v jednom z najnapätejších regiónov sveta uprostred sporov medzi Ruskom a NATO o Ukrajinu. Takto nás vítajú vôtuľníky, povedal hlas, zrejme ruský, na tankeri. Žiadajú, aby sme zakotvili. Počuť správu. Tu je estónska vojnová loď Papa 6732. Vaša žiadosť bude zamietnutá. Postupujte podľa mojich pokynov. Okamžite zmente kurz na 105. Prepínanie. Hlas z tankera v hinčine hovorí. Vyzerá to ako náš dron pred nami. Ruský hlas žiada. No tak, rozbehnite sa. S odkazom na Estóncov hovorí. Aká banda klaunov. Estónske plavidlo sa priblížilo k tankeru a snažilo sa ho odkloniť doprava. Okolo plavidla krúžili estónsky vôtuľník a 139 a lietadlo 1,28 m skytrak estónskych obranných síl. Prokremelský spravodajský portál Izvestia, ktorý sa chválil úspechom proti západu, informoval. Napriek tejto demonštrácii sily estónske úrady nedokázali plavidlo zastaviť. Jaguar nakoniec dosiahol ostrov Gotland, územie kontrolované Ruskom v zálive, Fínskeho, a pokračoval v ceste do Primorska. Ruský portál Newspravda informoval. Námorníci z Pobaltskej republiky, Estónska, sa dvakrát pokúsili vysadiť vojakov z vôtuľníka. Po mimoriadnej zrážke si štát NATO Estónsko predvolalo ruského Charké Dea Fajre Staline, Lenara Salimulina, ktorému bola odovzdaná protestná nóta, v ktorej obvinil Putinovo vojenské lietadlo z narušenia vzdušného priestoru republiky. Estónsky minister zahraničných vecí Margus Tsahkna povedal. Z pohľadu Estónska ide o veľmi vážny a poľutovaniahodný incident, ktorý v žiadnom prípade nie je nepriateľný.